prítomní, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás privítala na výstave, ktorá má názov Zeleno-biele storočie. Jej organizátorom je mesto Turzovka a futbalový klub Tatran Turzovka. Je to výstava, ktorá je ako keby takým úvodom osláv storočnice turzovského futbalu. Futbal je považovaný za najpopulárnejší šport na svete. A zda každý malý chlapec máva obdobie, kedy sa túži stať úspešným futbalistom. Koľko ich bolo v našom meste za uplynulých 100 rokov a koľkým z nich sa to naozaj aj podarilo, aké úspechy a udalosti sprevádzali históriu futbalu v Turzovke, o tom všetkom sa dnes dozviete. Na úvod by som chcela medzi nami privítať primátora mesta Turzovka, pána Ľubomíra Golisa, a poprosila ho o príhovor. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Prajem vám všetkým dobrý deň. Vážené dámy, vážení pani, športoví priatelia, milí hostia, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu u nás v kultúrnom a spoločenskom stredisku, kde začíname významnú udalosť, a to je oslavu 100 rokov organizovaného futbalu v meste Turzovka. 100 rokov je krásny vek a myslím si, že si zaslúži, aby sme si ho takýmto spôsobom pripomenuli. My máme okrem tejto výstavy, ktorú dnes chceme vám predstaviť, máme ďalší program, celý víkend, že budeme mať naozaj pekné podujatia, budeme mať krásny zápas našich futbalových tímov, či už Baník Ostrava, ktorí sú veľa našich spoluobčanov fanúšikmi tohto klubu, a takisto najbližšieho ligového mužstva zo Žiliny. Pevne verím, že sa nám toto podujatie vydarí a že to dopadne tak, ako si predstavujeme. Taktiež v nedeľu bude veľká udalosť s tým, že viete, že máme náš pohár vzájomnosti, jeden z najstarších turnajov na Slovensku, a taktiež máme pekné mužstva, a to bude oslava tohto nášho výročia 100 rokov. Ako som spomínal, 100 rokov je naozaj krásny vek, keď sa človek dožíva, tak je to veľká udalosť, a toto je takisto taká veľká udalosť. A preto naši funkcionári a naši zanietenci sa postarali o to, že sme si to spomenuli takýmto spôsobom, že pripravili takúto krásnu výstavu. Ja sa pri tejto príležitosti chcem veľmi poďakovať hlavne funkcionárom futbalového klubu, prezidentovi futbalového klubu, pánovi Hejcikovi, celému organizačnému výboru, ktorý je nášho futbalu, a takisto aj fanúšikov, lebo títo fanúšikovia nám tu dodali tieto niektoré exempláre, ktoré tu môžeme vám predstaviť, lebo naozaj ťažko sa zháňa. Tie legendy boli naozaj veľké a mali svoje veci uschované a boli ochotní, aby nám to tu dali. Tak som veľmi rád a chcem im za to veľmi poďakovať. Tak chcem poďakovať kultúrnemu a spoločenskému stredisku, našim pracovníkom, že naozaj boli napomocní, a myslím si, že tá výstava zodpovedá, že je v pekných priestoroch, a naozaj myslím si, že je plnohodnotná a vypovedná, že si to naozaj každý, kto ju navštívi, si o tom v turzovskom futbale sa veľa vecí dozvie. Dívam sa, dívam, a ty spíš, matne sa leskne malý kříž, stoupá a klesá tvoje hrud, a ja si říkám, Bůh jen suť, Bůh jen suť. Vzdali až jednou blízkne se, a vítr liák přinese, vezmeš mě k teplu pod svůj pláž, jestli to pro mě uděláš. Když budu sedět na hnutě a zase znovu s kabotě, svým dojmem, že se napouští a že mě štěstí opouští. Tvá šťastná hvězda svítí,
kurátora dnešnej výstavy, pána Drahomíra Veličku, ktorého poprosím, aby nám prišiel výstavu predstaviť a priblížiť, čo všetko zachytáva. Vážený pán primátor, vzácni hostia, vážení prítomní. Je mi cťou privítať vás na výstave Zeleno-biele storočie, ktorou sa dnes začínajú oslavy storočnice turzovského futbalu. Dnešný Tatran je po turzovských hasičoch druhým najstarším doposiaľ existujúcim spolkom v meste, a tak si prezentáciu v podobe výstavy určite zaslúži. 100 rokov je vzácnym jubileom a futbal je najpopulárnejším a najrozšírenejším športom. Spojenie tradície a masového záujmu sľubuje výnimočné udalosti. Verím, že program oslav, ktorý pre verejnosť pripravil futbalový klub Tatran, takouto udalosťou skutočne aj bude. Výstava, ktorú dnes otvárame, nie je svojim rozsahom veľmi veľká. Myslím, že ani jej názov nie je potrebné osobitne vysvetľovať. V každom prípade má ambíciu návštevníkov sumárne previesť dejinami nášho obľúbeného klubu. Je rozčlenená na dve časti. Prvá je venovaná všeobecne dejinám klubu, mládeži či štadiónom. Exponáty v druhej miestnosti sú väčšinovo zamerané na najstarší futbalový turnaj na Slovensku, turnaj československej vzájomnosti, ktorý sa v meste hráva od roku 1946. Nádejam sa, že pripravené aktivity, pracovne nazvané Turzovský trojboj, teda výstava, kniha a Sieň slávy, ktorú zajtra otvoríme, poodhalia nové informácie a prehlbia poznatky o Tatrane a o turzovskom futbale nielen tým, ktorí futbal aktívne hrali či hrávajú, ale že budú zdrojom poučenia aj pre širšiu a nielen turzovskú verejnosť. Informačné textové panely sú radené chronologicky a preto odporúčam kruhový smer prehliadky, teda od vstupných dverí smerom k prechodovým dverám. Na záver mi dovolte srdečne poďakovať sa všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na zostavení či realizácii tejto výstavy. Ďakujem vám za pozornosť a prajem všetkým príjemný kultúrny zážitok. Veľmi pekne ďakujem za príhovor pánovi Veličkovi a taktiež aj pánovi primátorovi. Predtým ešte, ako si tú výstavu pozriete a teda slávnosti pripiete, chcela by som vás pozvať aj na ďalšie podujatie k storočnici turzovského futbalu, ktoré tu už teda boli raz spomenuté. A to je zajtra v sobotu 15. júla priateľský medzištátny zápas FC Baník Ostrava versus MŠK Žilina na ihrisku FK Tatran v Závodí. A v nedeľu 16. júla sa uskutoční 75. ročník turnaja o pohár Československej vzájomnosti. S mojou poslednou piesňou sa s vami rozlúčim, prajem vám krásny zážitok z dnešného podujatia a po pozretí výstavy vás pozývam aj na malé občerstvenie. Moje meno je Katarína Fernando, dnes ma sprevádzala na klavíri Vladka Turiakova. Pekný zvyšok dňa. Yeah.
Darilo tak, ako sa mu darilo doposiaľ a hlavne, aby nám vyšiel tieto oslavy, aby sme teda mohli spomínať, že sme tú storočnicu oslavili naozaj na úrovni. Nech sa páči. Všetko dobre. Na zdravičko. Na zdravie, primátor. Na zdravie. Na zdravie. Nech sa páči, ponúkajte sa všetci. Pohľadové tu naliatí. Na zdravie. Nejaký rok. A vynikajúci. Však sa...